Čaute, ja vás zdravím na mojom kanáli Video Studio Baker a dneska takto netradične sa vám ozývam, takmer som už pomaly aj na konečnej, na botanickej záhrade, idem ako R4. Prečo netradične? Pretože dnes je prvý prázdninový deň. Začali sa letné prázdniny. To znamená, že dneska je 1. júla 2022. Je piatok. No a ja sa vám chcem z tohto miesta ozvať a popriať vám pekné prázdniny, príjemné dovolenky. Dúfam, že ste mali dobré vysvedčenia, hlavne tí školopovinní. No a vám začal taký veget dvojmesačný prázdniny. Nám, vodičom, svojím spôsobom tiež taký veget začal, a to tak, že máme menej cestujúcich, premávka nie je taká hustá a takisto od dnešného dňa sme začali jazdiť na nové cestovné poriadky, prázdninové poriadky sme vyfasovali s určitými zmenami. Takže odbočujem doľava na Zimnú ulicu. Chcem tým povedať to, že v prvom rade, že máme prázdninové cestovné poriadky, sa nám odburali striedači. Nemáme počas prázdnin striedačov a tým pádom nekrútime z konečnej na konečnú hore dole, ale máme prestávky na konečných zhruba od 20, 25, 30, 35 minút. Ktorá služba ako? A zmenili sa aj nejaké iné veci, napríklad aj to, že dneska mám trhanú službu 46.15. Túto istú službu som mal aj včera. Včera bolo 30. júna. Mal som ju aj včera. A tiež som takto prichádzal na Boženu Nemcovú. Iba s tým rozdielom, že keď som prišiel na Boženu Nemcovú, som sa presúval do vozovne a končil som službu. V jednom videu som vám rozprával, že túto službu my trhanári voláme ako krátka služba. Takže som ju mal včera, ale od dnešného dňa táto služba má určité zmeny. Mám zelenú, a to také, že teraz po príchode na botanickú záhradu nebudem sa presúvať do vozovni a končiť službu, ale budem sa presúvať na Havličkovú. O 14.51 sa presuniem z botanickej záhrady na Havličkovú a z Havličkovej o 15.21 pôjdem ako linka číslo 6 na staničné námestie. Prídem na stanicu a tam na otočku sa vrátim späť na Havličkovú cez terasu. Potom, keď prídem na Havličkovú, budem mať na Havličkovej nejakých 25 minút prestávku. A po prestávke znovu pôjdem ako linka 6 cez terasu na staničné námestie. A zo staničného námestia pôjdem už do vozovne. Cestujúcimi samozrejme, berem cestujúcich a vo vozovni mám ukončenie služby 17.32. To znamená, že okolo 17. hodiny sa zo staničného námestia presuniem, alebo respektíve
pôjdem do vozovne a tam ukončím službu. Nechcel som vám celú trasu na linke R4 snímať, pretože už som vám túto časť snímal z niektorých starších videí, keď si pozriete, tak si to môžete pozrieť. Myslím, že sa to volá to videjko Fajront, ale nie som si istý. Proste si ho vyhľadajte. A som vám vlastne snímal túto cestu tak, že som išiel z US Steel na Botanickú a potom z Botanickej som išiel do vozovni. Tak si to takde tam vyhľadajte na YouTube, na mojom kanáli, keď chcete toto vidieť, alebo ste už videli, tak to nechajte tak. No a ja namiesto toho, aby som teraz išiel do vozovne, ako som spomínal, tak sa presuniem na Havličkovú, ale teraz ešte odparkujem vozidlo, bo mám ešte času, i keď už mi odpočítava, no vlastne už teoreticky aj môžem ísť za minútu a pol. Takže akurát som dorazil na Botanickú záhradu a teraz sa presunieme na tú spomínanú Havličkovú a ja vám vlastne celé toto nasnímam, ako sa presúvam na Havličkovú. A z Havličkovej vám už nebudem snímať linku 6, pretože linku 6 som vám už snímal niekoľkokrát. Tak to nemá zmysel, aby som to znovu snímal, pretože ja som vám chcel iba sa dneska tak ukázať. I keď toto video budete pozerať niekedy, už keď budú prázdniny v plnom prúde, po prípade už aj po prázdninách môže byť, neviem, kedy to video budem publikovať na YouTube, ale chcel som vám to takto približiť, že je dneska krásny prvý deň prázdnin, je nádherné slnečné počasie, okolo 35 stupňov, paráda, takéto počasie už trvá, hádam, aj týždeň. Veľmi sa z toho teším, lebo milujem leto, milujem slniečko, milujem, keď je príjemné počasie a ešte radšej to mám, keď mám dovolenku a je fakt nádherné počasie slnečné, aby som to využil, keď budem mať dovolenku úplne naplno. Dovolenku budeme mať koncom júla, posledné 2 týždne a verte tomu, že keď ja budem mať dovolenku, bude škaredé počasie, bude pršať, bude chladno, bude fúkať vietor, pretože to je zákon schválnosti, keď ja mám dovolenku, je také škaredé počasie. No ale teraz sa už presúvam na spomínanú Havličkovú. Už len čakám na zelenú, mám zelenú. No, presun by mal trvať len pár minút, zhruba nejaký, podľa cestovného, čo mám tu na displeji, 9 minút. Tak za 9 minút by som mal byť teoreticky na Havličkovej. PO, než je mi peniaž od cesty, PO, Prešovčan. Mám zapnutú klímu, lebo fakt je okolo 35 stupňov, možno aj viac. Na displeji tu mám takú ikonu modrú a tá mi signalizuje, že mám zapnutú klímu. Teraz mám zapnutú klímu na stupni číslo 1. Tu si zapínam klímu, ale to som už ukazoval vo videách. Mám stupeň 1, teraz stupeň číslo 2, určite budete počuť, že sa troška klima pridala a je hlučnejšia. Stupeň číslo 2. A mám ešte aj stupeň číslo 3, ale to už veľmi hučí, to by ma nebolo počuť, ako rozprávam, pretože teraz rozprávam cez klopový mikrofón, ktorý mám na tričku. Neviem, či viete, čo to je klopový mikrofón, tak vám ukážem. Takže toto tu, čo tu je, je klopový mikrofón a do toho teraz vlastne môžem rozprávať. A
lepšie ma počuť a mám na ňom proti veternú ochranu, keď ste si všimli, taká húňata, to je protiveterná ochrana. Je to dobre používať hlavne vonku, keď som niekde vonku, kde fúka vietor, aby mi nezničila vietor nahrávku, pretože keď mi fúka do mikrofónu klasicky na kamere, tak počuť hučanie vetra a pokazí to celú nahrávku. Možno, že keď ste videli moje video z Bachledovej doliny, čo sme boli tiež na tej výhľadkovej veži, tak to sa ani nedalo počúvať. Tam tak fúkal vietor, že to video bolo o ničom. Musel som do toho vložiť hudbu. A preto som si vlastne kúpil tento mikrofón. Je spojený s kamerou cez Bluetooth, čiže ja môžem od kamery ísť aj 25 metrov a stále ma bude kamera snímať zvuk, pokiaľ bude mať na tričku tento mikrofón. Keď vám to niečo hovorí, to len také malé info pre vás. A teraz som vlastne tiež vyskúšal dať si tento mikrofón kvôli tomu, že som si tu zapol klímu, aby to nahralo lepšie, by ma bolo počuť, tak preto som to tak urobil. A jednak aj testujem, aké to bude v kabine, keď budem rozprávať cez klopový mikrofón. Teraz zapnem na rýchlosť 3, alebo fan 3, alebo tak je napísané fan 3, ale je to ventilátor, ktorý takto hučí na rýchlosti 3 a určite už počujete, že hučí silnejšie. Jednak ventilátor je umiestnený hore na strope a ja aj cítim, ako z vrchu na mňa vlastne ten ventilátor fúka mi na hlavu, na ruky, na plecia. Cítim to dosť silno a zase na druhej strane, keby som takto mal sedieť celý deň, tak je to dosť nepríjemné, pretože hluk mi vadí a vadí mi aj to, že v kuse na mňa fúka a vlastne môžem z toho dostať aj nejaký zápal na krk alebo dačo. Ale raz za čas si túto rýchlosť 3 musím pustiť, aby sa mi to tu troška schladilo a potom dám si rýchlosť 2, ale keď idem napríklad tak, že mám slnko za chrbtom, ako napríklad teraz, že slnko mám za chrbtom a nesvieti mi do kabiny slnko, tak si dám jednotku, aby mi to len tak jemne tu na zavíril ten chlad. Hej. Ani to veľmi nehučí, ani to tak nefúka mi na hlavu. Hej. Ale už keď pôjdem proti slnku, hej, to slnko mi vlastne zohrieva kabinku, vyhrieva poriadne a tak si vtedy prepnem na väčšiu rýchlosť. Bude zelená. Áno, máme zelenú. Pomaličky sa presúvam cez vyhybku. Tu je nariadená pomalá rýchlosť. A za 3 minúty by som už mal byť na Havličkovej, ale vyzerá to tak, že to nestihnem. Lebo zdržal som sa na semafore dlhšie, ako som mal. Ale to nevadí. Stejne z Havličkovej idem až 15:21, takže dovtedy mám ešte kopec času. Presúvam sa, takže neberiem cestujúcich, ani tu nikto nestojí. Predo mnou ide T6. R3 linka, ktorá
vlastne keď teraz príde na Havličkovú, hneď má odchod, len príde a na 15.06 už odchádza, alebo 15.07 odchádza. Semafóry, semafóry nie sú fóry. To bola taká pesnička v Zlatej bráne, tuším. Semafóry nie sú fóry. To si ešte pamätám, Zlatú bránu. Dokonca sme mali aj kolegu, vodiča na električke zo Zlatej brány. Ale už nerobí na električke, ale robil. No ako spieval v Zlatej bráne ako chlapec, hej. A potom tu robil vodiča na električke, keď už bol starší. Ale už nerobí zo pár rokov. Ešte aj Vario, aj T6-ka. A už som mal byť na konečnej presunutý. No ale to sa nedá. Ešte ani ten presun nedokážem urobiť na čas. Ešte aj pri obyčajnom presune meškám. To je na nervy. Akože nie, že by som bol z toho na nervy, hej. Ukazoval som vám videá, ktoré som natáčal, hej, že ako furt meškáme, prečo meškáme, ale pozrite, ešte aj pri prezune meškám, lebo to je nedokonale urobené všetko, zorganizované. Ale zistil som, že nad takýmito vecami sa tu netreba rozčuľovať, treba to brať s úsmevom, pretože človek si tu nechce privodiť predsa infarkt pre totálne blbosti. Sú to len obyčajné prevádzkové blbosti, za ktoré ja nemôžem a nemal by som sa nad tým vôbec pozastavovať a ešte nebodaj aj sa rozčulovať. Proste som v robote, som. Tak čo? V žiadnom zamestnaní sa neoplatí rozčulovať, nestojí to za to. Treba sa nad všetkým povzniesť. No a ja sa už blížim. Pomaličky na konečnú Havličková. Posledné metre do zastávky. Každú chvíľu očakávam zelenú. A je to tu. No a ja sa s vami lúčim, dorážam už na Havličkovú. Želám vám pekné prázdniny, príjemné dovolenky a zase niekedy pri ďalšom videu sa uvidíme. Neviem kedy, nechajme sa prekvapiť. Tak ešte raz, čaute, čaute a držte sa.